bonusové, nech sa páči. Bonusové kolo zaručí 4 body tomu týmu, ktorý bude presnejší. Vašou úlohou je identifikovať mesto a na slepej mape ho čo najpresnejšie zaznačiť. Nech sa páči, bonusové kolo. Útulné mestečko pri jazere Miosa, známe svojou drevenou architektúrou, ktorá prežila aj veľké požiare 19. storočia. Mnohí ho volajú aj živé múzeum pod holým nebom, pretože tu nájdete stovky zachovaných historických domov. No v roku 1994 sa preslávilo asi najviac, keď sa stalo dejiskom zimných olympijských hier. A to tých, na ktorých Slovensko prvýkrát štartovalo ako samostatná krajina. Hoci sme vtedy medaily nezískali, naši športovci otvorili novú kapitolu slovenskej olympijskej histórie. Kde toto mesto leží? V bonusovom kole nie je dôležité vedieť, čo je to za miesto alebo mesto, ale dosť vám to môže pomôcť. Nech sa páči, určite ho čo najpresnejšie na slepej mape. Chlapci, tak čo vy si myslíte? A v ktorom roku to bolo? Rok tej olympiády? No. Ale tam nejde o roky, tam ide o miesto. No však práve, nie? Tak si to chcem pospomínať cez roky. Ale tu mám poradiť, aké to bolo mesto? Aha, a čo vy dávate? Tak musíte nám povedať správnu odpoveď. No, boli to zimné olympijské hry, takže tam musel byť... No je to Maďarsko, je to musel byť tam Budapešť. nejaký kopec, musel tam byť Popred Ježiš, a ja viem, že to Som je ma poradil, Lillehammer, teraz ale hovorím neviem. Budapešť, veď nevieš, že bola olympiáda v Budapešti? A kde? Počkaj, kde to dáme? Dáme to niekde sem. Ja si myslím, že to je. Please. Krásna práca s tabletom, označili ste to miesto, dobre? Však ja vôbec neviem, že kde to môže byť. Sydney. Hej, práve sme tam. Teď sme povedali, že je Európa v tým poriadku. Ticho. Ja som rozmýšľala, či to nie je Vancouver, ale podľa mňa to je Lillehammer, ale ja neviem. Ideš po Skárvenéliga a potom je Lila. A jak to dobre. To je po fínsky, jo? Tak to, že som sa snažil. Čokoľvek. Finským divákom, hej. Göteborg tar Stockholm. Ei gotovili on kiitos. Dobre, ja myslím. Dobre? Alebo ty. Dobre. Dámy označili to miesto, o ktorom sme rozprávali. Ja prezradím, že je to Lillehammer. Páni si myslia, že Lillehammer leží tu. Dámy vo vlaku si myslia, že leží tu. To sme kúsok od seba. Dobre. Aj to ešte sa trápime na to. A Lillehammer je tu. Autobus sa zmenil o 32 km, vlak o 184 km. To znamená, že bližšie sú páni a 4 body z bonusového kola cestujú do autobusu. Ja by som ešte doplnil, že tie olympijské hry v roku 1994, ktoré sa teda uskutočnili v Lillehammeri, boli označené za najekologickejšie olympijské hry od dovtedy, keď olympijské hry boli veľké záťažou pre prírodu a vtedy dostali veľké uznanie práve Nóri, lebo za každý odseknutý strom musela norská vláda zaplatiť niečo. A keď ste začali napodobňovať tie severské jazyky, tak som si spomenul, že ako sa človek Slovák na slovenskom slovíčku naučí norsky prízvuk, tak viete? Pretože práve to ideme, lebo tá norština je taká, že hore, dole, taká sinusoida. Handra. Skúšal som to na južnom pole, keď sme mali vedúcu z Norska, taká norská polárnička, tak som jej hovoril, že tento norský prízvuk som sa učil na handra, tak povedal, že to je veľmi dobrá technická. Pracovná pozícia, keď hľadajú pracovnú pozíciu. Oba naše týmy sú na veľmi dobrej ceste k víťazstvu a pred nami je posledné finálové kolo. Čaká nás dnes
cez tretie posledné mesto vraciame sa na Slovensko, rozbieham jazdu a pýtam sa vás, kam ideme. Indícia za 5 bodov. Umazač. Mesto obohnané múrmi, za ktorými by sa mohol ukrývať aj kráľ zvieracej ríše, vzniklo pod kopytami koní. Lukáš nezaváhal ani na sekundu. Toto je cesta zo Spišskej Novej Vsi do Levoča. Takže obohnané múrmi je Levoča. Úplne som hotový z toho, že hneď za tých 5 bodov si to videl takto presne, aj podľa toho, čo si videl, aj podľa toho, čo si počul. Kráľ ríše zvierat je lev. Odpoveď je zaznamenaná. Chlapci odpovedali tej indícii za 5 bodov, vy už teda 5 bodov získať nemôžete. Ideme rovno na indíciu za 4 body. Nahoru za mestom sa každoročne vydávajú tisíce ľudí a štíty Tatier sú na dohľad. To je putnické miesto. Áno, Vicky? Levoča? Vlak si myslí, že Levoča za 4 body, autobus si myslí, že Levoča za 5 bodov. Je to samozrejme správne, ideme do Levoče. Martin, povedz nám prosím ťa niečo k tým indíciám. Ja som tu išiel tými zákruhami a on to úplne presne, exaktne povedal. Povedz by som sa nečudoval, keby povedala, tam bola odbočka na tamtú dedinu alebo onakú dedinu. Áno, na Markušov to by vyšiel. To je úplne správne s tým, že Levoča ukrýva kráľa zvierat, lev, Levoča a vzniklo to kopytami koní, pretože v druhej polovici 13. storočia bol tatarský pakt, zničili pôvodné dve dediny, ktoré ležali na území dnešnej Levoče a potom nové mesto vzniklo práve na Levoča. No a na horu za mestom sa každoročne vydávajú tisíce ľudí. Ide o Mariánskú horu, jednu z najväčších putnických miest na Slovensku. V tejto jazde sme rozdali 9 bodov, čo je maximálny možný počet. Do autobusu 5, do vlaku 4. Prvé dve otázky z Levoče. Levoča je historické mesto Spiša, ktoré sa preslávilo svojimi mestskými hradbami a gotickými pamiatkami. Dominantou je chrám Svätého Jana s najvyšším neskorogotickým dreveným oltárom na svete od majstra Pavla. Oltár má výšku skoro 19 metrov a jeho výroba trvala takmer 10 rokov. Vyrezaný je z mäkkého dreva. Viete z akého? Na Levočskom námestí stojí Kruzov dom, ktorý patrí medzi najkrajšie renesančné pamiatky na Slovensku. Vznikol v 16. storočí, a to spojením dvoch gotických domov. Po požiari získal novú podobu a jeho fasádu neskôr zdobili erby významných rodov aj samotného mesta. Viete, akú časť domu ste si v 13. a 14. storočí v Levoči nemohli kúpiť? Neviem. To boli prvé dve otázky z Levoče. Ja by som vám iba rád pripomenul, že v treťom finálovom kole je zdvojnásobený počet bodov. Takže nie bod a 3, ale 2 a 6. A teraz už naozaj ide do tuhého. Tu sú otázky. Za 2 body chceme vedieť, z akého dreva je oltár majstra Pavla v Levoči. Za 6 bodov, akú časť domu ste si v Levoči nemohli kúpiť? Obývačku. Autobus. Tak náš kamarát Milan Ondrik, ktorý je rezbár, pôvodne mám najradšej na vyrezávanie lipové drevo, takže dali by sme lipu. Lipová liška, lipová lyžica, hej. Tak to bola otázka za 2, a tu je otázka za 6. Akú časť domu ste si v Levoči nemohli kúpiť? A tu sú 3 možnosti. Dvere, okná, alebo strech. Dajme sa tam plakili, to má zastrešené obydlie. Prepač, Matúš, a ja neviem, prečo ukladám, že Nemohli si kúpiť, to bude ako španielským plážami. Nemôžeš kúpiť pláž, nemôžeš kúpiť vstup do mora. Nemôžeš vstup do domu, tak dvere asi je daný a to si nemôžeš vstúpiť, to musí tam byť. Keď kúpiš celý dom okrem dverí. Nech sa páči, tak vlastne kúpiš sa tie prozby. To je jediná, čo si nemôžeš kúpiť, bohužiaľ. Dvere? Máte dvere? Nič to ochraniť. Dvere asi
vyznačené, že tieto vstupy do budova musia byť zachované. Dajme dvere. Vláčik? Takú si si doma, ale jednu časť si Z nemal. akého dreva je oltár majstra? Som znala niečo z okna, ale Sa aj my Hej, ale hovorili, že z mäkkého dreva, dobre si sme počuli v tej dokrútke. áno. Takže mäkké drevo je najmäkšie, teda je najmäkšie smrekové, ale veľakrát je považované už za také až moc, akože, Že blato. hej, že vládala. Čo ste dali? My? Borovicu. Hej? A ja som Ja som rozmýšľala, že rozmýšľala rozmýšľala aj nad Borovicou. Tak Ona ste nám Borovica dali majú. Borovicu a Bukovicu. Takže smrek, alebo Tak poďme do toho smreku. Smrek. No, to čo je si tam fajn. urobil ten začiatok? Tento... Dal som si čiaročku. Ale že sme to lípové. Nie, na jednu borovicu, aby som nezabudol Lukáša, pozor. Tu je otázka za 6 bodov. Akú časť domu ste si v Levoči nemohli kúpiť? Mne ako prvé napadla strecha, ešte predtým, než sme mali možnosti. Hej, to si myslím, že je dobrá možnosť, ale potom ešte uvažujem nad oknami. A vy ako ste rozmýšľali? Chceli sme dať 3 reále, nevyšlo to, na 2 rozdiely. No, akože aj s dverami by to mohlo byť, ale Ale to sa mi tak nepozdalo. Viac sa mi pozdalo tie okná. môžeš otvárať okna aj tu nie. To podľa mňa, keď si si nekúpiš. Nie, tak skúsime okna. Skúsme. Vlak si teda myslí, že smrek a okná. A pozor, autobus si myslí, že lipa a dvere. Aha, Ako je to správne? Oltár v Levoči vznikol približne v tom istom období, keď Michelangelo dokončoval strop po Sixtínskej kaplnke. Bolo to v roku 1517, vieme ten rok z toho dôvodu, lebo zo zadnej strany oltára tam bolo vraj kriedoch napísané a teda používalo sa mäkké lipové drevo. Autobus správne. No a čo sme si nemohli kúpiť, tak všetko záviselo od toho, aký ste mali spoločenský status. Podľa okien. Takže grof má 7 okien, baron 5 okien a bežný človek 3 okná. Takže správna odpoveď sú okná. Lipové drevo a okná. To majú byť správne Som si počula, a nie. Lebo si prideli vody do autobusu cestujú. Mám výhodom. Bola sa? 6. Aj by som zhejtila. Nie, ale To máme rovnako.